Ďakujem za slovo. Dúfam, že ma je počuť. Takže ja som si pre vás pripravil prezentáciu o OpenStreetMap. Nejde mi to prehazovať teraz. Takže verím, že to pre vás bude zaujímavé. Dúfam, že nebudem hovoriť príliš rýchlo. Záznam bude na YouTube a prezentáciu samozrejme zverejním, čiže kľudne si ju môžete pozrieť aj neskôr. Takže niečo o mne ste si už mohli prečítať na stránke Giscoli a tu môžete vidieť heatmapu, kde ja najviac mapujem. Ako ste mohli počuť, pomáham aj Missing Maps, čiže mapujem v Afrike, a tak ale najmä samozrejme doma u nás na Slovensku. Kde na Slovensku, to môžete vidieť na tejto mape, je to oblasť Gemera, odkiaľ pochádzam, ale môžete vidieť fialovú bodku aj v Žiline, kde študujem. Takže mapovaniu v rámci roka sa venujem v podstate skoro každý deň. Mapovaniu sa naplno venujem posledné 2 roky. Začal som pred 4, čo som spravil prvý edit, ale naplno posledné 2 roky. Ako môžete vidieť pravo dole, tak nemapujem 24 hodín denne, ale v noci spím, čiže v noci tam nemám žiadne change sety. A teraz sa dostávame k pointe, že prečo práve OpenStreetMap? Pre mňa sú Google mapy ako slepá mapa. Ja tam nič nevidím v nich. Chýbajú mi tam lesné cesty, chýba mi tam les, chýba mi tam pole, lúka. Proste je to slepé. Zatiaľ, čo OpenStreetMap, vidím železnice, ktoré sú výraznejšie. Vidím lesy, vidím, kde je lúka, kde je pole a kde sú budovy, podobne. Ďalšie výhody OpenStreetMap sú, že môže do nich prispievať fakt, že hocikto, čiže sú to otvorené mapy, hocikto tam môže prispievať. Dáta sú aktuálne, záleží podľa toho, koľko ľudí ich upravuje v danej oblasti. Čiže keď prídete ku mne, tak oblasť môjho okolia je úplne skoro dokonalá. Samozrejme, nikdy to nie je dokonalé, lebo sa mapuje fakt všetko. Ale u mňa sa nestratíte. Zatiaľ, čo keď pôjdete niekde, kde je tých maperov málo, tak tam je to s tými dátami horšie. Ďalej, prečo práve pridávať dáta do OpenStreetMap? Keď Google má tú istú funkciu, že tam môžete pridať prevádzku alebo podobne, pretože tieto dáta potom viete v rámci svojej práce alebo nejak si viete s týmito dátami potom ďalej pracovať. Čiže tieto dáta viete zobrať, použiť na svoju vlastnú mapu, upraviť mapu a dá sa s týmito dátami pracovať. Zatiaľ, že za Google, keď sa k ním vôbec dostanete, tak určite to stojí veľké peniaze. Čiže kto taký známy používa mapy, OpenStreetMapy? Napríklad Strava ako podkladové mapy, mapy.cz používajú tieto konkrétne dáta, ale vykresľujú si ich po svojom. Ako už bolo spomínané, Doktori bez hraníc, ktorí ich využívajú v Afrike, taktiež tieto mapy môžete nájsť vo vlakoch železničnej spoločnosti Slovensko. Čiže ako začať? Na začiatok je potrebné sa registrovať. Kde sa tak dá spraviť? Priamo na webe openstreetmap.org. Vpravo hore je kolónka registrovať sa, zaregistrujete sa a následne môžeme upravovať. V čom budeme upravovať? Upravovať môžeme priamo v prehliadači. Volá sa to ID editor a jednoducho tam vieme pridať hocičo a proste je to jednoduché, ale keď už chceme upravovať komplikovanejšie veci, určite odporúčam JOSM, ktorý je na toto ako stvorený. A ja ho používam radšej, oveľa radšej, lebo už klávesové skrátky mám naučené, je to rýchle, dobre sa mi s tým pracuje. Na začiatku sa mi s tým pracovalo zle, ale našiel som si k tomu cestu a už by som ho nevymenil. Čiže aké mapové objekty máme? Máme body, potom máme čiary. Čiary sa skladajú z niekoľkých prepojených bodov a máme relácie, ktoré nám skrupujú tieto čiary, napríklad keď potrebujeme rôzne cesty dať dokopy ako cyklotrasu, že cyklotrasa ide po rôznych cestách, tak použijeme reláciu. Špeciálnym typom čiary je plocha, čo je vlastne spojená čiara, ale pre mňa je to stále čiara.
IDE editore to máte ako bod, čiara a plocha. Neviem prečo, pre mňa je to čiara. Čiže tieto objekty, čo som spomínal, všetky majú svoje tagy a tag sa skladá z kľúča a hodnoty. Na obrázku môžeme vidieť, že tento vybraný bod má tag shop, do it yourself, čo mu automaticky tomu objektu priradí, že je to obchod pre kutilov. Taktiež tento konkrétny bod má name, čiže meno, že je to Kleax a takisto sú tam otváracie hodiny. Ako som začínal ja, a môžete aj vy, čiže bolo to kreslenie domčekov v Afrike. Ako môžete vidieť v IT editore, to trvá až 6 krokov, kým nakreslím budovu, zahranatím ju, poviem tej čiare, že je to budova. Zatiaľ, čo sme, to spravím na 3 kroky a rovno mám tú budovu zahranatenú a je to rovno budova. Takže, ako už bolo spomínané, najbližší mapatón je 8.12. o 17. Bude online alebo priamo v Žiline, kto má záujem, odporúčam. Ďalej som pridával informácie o prevádzkach. Je super, keď idem do obchodu a viem, že kedy majú otvorené. Odporúčam odfotiť si otváracie hodiny a podľa toho to pridať do OpenStreetMap. Väčšina ľudí si otváracie hodiny, pokiaľ tam chodí často, odfotí aj tak. A potom tieto otváracie hodiny má len u seba niekde v galérii a niekedy na to zabudne, že kde to dal, tak ja si ich takto pridávam do mapy a potom viem, že áno, neviem, že kde mám tú fotku, ale viem, že v mape to nájdem určite. Ďalej, podľa leteckých snímkov sa veľmi dobre pridávajú cesty. Veľa ich na Slovensku chýba, čiže môžete si nájsť svoje okolie, pozrieť sa, dokresliť, pridať. Taktiež je to spresnenie ciest, keďže niektoré cesty sú importované, nie sú až tak dokonalé. A prečo sa hodí vedieť, že aká zákruta ide? No, lebo keď vás navigácia naviguje a vy vidíte v navigácii, že je to rovná cesta, pritom sú tam krkaháje, tak je to lepšie vidieť fakt. Ďalej moja obľúbená téma, a to je mapovanie turistických a cykloturistických trás. V IDE editore si môžete všimnúť, že tieto trasy nemá nejak zvlášť nevidno, len v ľavej časti môžete vidieť relácie turistických a cykloturistických trás. Zatiaľ, čo v JOSME, vpravo môžete tiež vidieť tieto relácie, ale vďaka mapovým štýlom ich môžete vidieť aj vizuálne, čo vám dá lepší prehľad o tom, kadiaľ idú a kde som vynechal prázdne miesto, zatiaľ čo v IT editore to nie je vidieť. Čo som robil, ale to už sú také komplikovanejšie veci, čiže odporúčam mať nejaké skúsenosti. Napríklad dajú sa mapovať pruhy na ceste. Tuná sa občas chytám za hlavu, keď niekto mapuje každý jeden pruh jednou čiarou, zatiaľ čo na to sú pekne tagy, ktorými sa to dá zmapovať. Taktiež sa dá mapovať povrch, čiže lesy, lúky, polia a tak podobne. Je to super, ja to rád robím. A tu nás si môžete všimnúť, že nič nevidno. Zatiaľ čo ten istý výrez mapy na digitálnom modeli reliefu je pekne vidieť a pekne sa podľa toho dajú kresliť napríklad lesné cesty, alebo taktiež vodné toky, ktoré môžeme premiestniť z rovnej čiary priamo do koryta. A také jednorázové projekty, napríklad som reimportoval chránené oblasti, a čiže keď sa aktuálne pozriete niekde na mapu Slovenska a nájdete chránenú oblasť, tak je veľmi pravdepodobné, až 100% by som povedal, že som sa jej dotkol a že som jej nahral novú geometriu, tak aby sedeli s realitou a s tým, čo sa chráni aktuálne na Slovensku. Taktiež pracujem na pridaní všetkých vlakových liniek do OpenStreetMap, napríklad v aplikácii OSM Ant, z ktorej screenshot je na ľavej strane. Pekne vidíte, ako to naviguje OSM Ant pomocou týchto relácií, ktoré ja pridám do OpenStreetMap. A čo odporúčam na voľné chvíľky, keď sa nudíte, je to Tasking Manager, s ktorým sa zoznamíte na Mapatone. A
mapovať budovy, keď fakt niečo jednoduché chcete, otvorím Task Manager a mapujem budovy. Aplikácie na mapovanie do mobilu, ktoré odporúčam, určite na začiatok najjednoduchšie je Street Complete. Všetko je intuitívne, vidíte, že náročnosť je nízka. Pekne si kliknete na vybraný task, on sa vás pekne po slovensky sa vás pýta, kliknete si správnu, vyberiete odpoveď, zaznačíte jednoduché mapovanie. Potom komplikovanejší je OSMA, ku ktorému som si ja cestu zatiaľ ešte nenašiel, ale taká možnosť tu je, tak preto ju spomínam. A potom najkomplikovanejší je Vespucci, čo je ako JOSM v mobile pre mňa. Dá sa tam robiť fakt, že všetko, ale je to dosť ťažké na mobile, preto ja to robím inak, čo popíšem neskôr. Ale fakt sa tam dá upraviť všetko. Čiže teraz ideme na moju obľúbenú tému, ktorou je mapovanie turistiky a cykloturistiky na Slovensku. Čiže ako to robím ja? Idem do terénu, hodinkami si spravím záznam trasy, ktorý si vyexportujem do GPX-ka a taktiež po ceste fotím fotografie, ktoré si potom spárujem s tým, čo spomeniem neskôr. Taktiež, aby ja som sa sám nestratil, používam mapy, konkrétne Locus a druhá aplikácia je Freema pre Locus, kde si každé 3 až 5 dní viem stiahnuť nové mapy, čiže keď niečo niekto upraví, tak to pekne vidím hneď v Locuse. Druhou alternatívou sú mapy.cz, lenže tie sa aktualizujú každé 2 mesiace, čo je dosť dlhá doba pre mňa a niektoré edity tam sú fakt, že staré, čiže nevidím tam, čo som upravil, napríklad predčerom som niečo upravil a idem tam znova, tak to tam nevidím. Takže JOSM si potrebujem nastaviť, aby sme tie cyklotrasy mohli vidieť a na to nám slúžia, pôjdeme po tých nastaveniach postupne, čiže začneme farebnými štýlmi mapy a pridáme si OSCM Hiking a Colorized Bicycle Routes, aby sme tie cyklotrasy a turistické trasy videli. Taktiež si pridáme predvoľby značenia pre uľahčenie práce. Odporúčam Freemap Slovakia si pridať. Taktiež si pridáme pluginy, aby sme fotkám vedeli priradiť pozície. Pridáme si building tools, aby sme budovy vedeli rýchlejšie kresliť. A takisto Utils plugin 2, aby sme mali viacej možností ovládať ten JOSM klávesovými skratkami. Každý už je na každom, ako si prispôsobí panel nástrojov, každý to má rád inak, ja tam mám nejaké imagery, čiže podkladové mapy, štýly mapy a lesné cesty, aby sa mi to rýchlejšie dalo tam dať. Taktiež odporúčam si nastaviť nejaké klávesové skratky. Ja konkrétne používam Ctrl Numpad 1 pre zdroje a ortofotomozaiku a DMR. Ďalej si odporúčam pridať mapové podklady. Ortofotomozaika tam je, ten digitálny model reliefu, tým si nie som istý, ale asi tiež. A Strava to tam není určite. V JOSME si stop určite odporúčam zapnúť filtre minimálne. Ten druhý, to je boundary, mám to zle napísané, pre skrytie hraníc. A určite si ho odporúčam zapnúť, pretože hranice sú importované z katastra a tie sa neupravujú. Čiže aby vám zbytočne nezavadzali, určite si ich odporúčam zapnúť. Taktiež place locality. Locality sa tiež importovali, tiež sa nemenia. Na čo ich tam mať, môžeme si ich skryť. Land cover používam tiež. To si skrývam, keď mi zavadzia a keď ho naopak mapujem, tak si ho zvýrazním a mapujem len land cover. Filtre sa zapínajú v ľavej časti, tak ako vám ukazuje oranžová šípka. V IDE editore sú tieto filtre tiež, zapínajú sa naopak v pravej časti alebo klávesov s krátkou U a sú to mapové, potom v častiach mapové objekty. A treba si vypnúť tie hranice, fakt to odporúčam, fakt to len zavadzia a keď niekto to pospája, tak to robí len zle, lebo potom druhý to potom posunie a treba to opravovať.
tu môžete vidieť nejaké klávesové skratky, to čo sú. Ja tiež neviem všetky, ale postupne odporúčam sa naučiť. Keď už fakt si myslíte, že všetky viete, tak odporúčam túto stránku, ktorú mi Patrik poslal. A fakt som tam našiel ešte skratky, ktoré som nepoužíval, čiže odporúčam potom navštíviť. No a teraz, ako mapujem? Čiže vložím si GPX-kovú trasu priamo do JOSMu, vložím si tam fotky, ktoré sú z mobilu, niektoré majú pozície, niektoré nie. Čiže si ich skorelujem k tomu GPX-ku, aby fotky boli na lepšom mieste. Aj tie, čo majú geopozíciu, pretože z mobilu, keď zapnem mobil, nevždy stihne načítať moju polohu, takže ja si ich spárujem všetky. Zapíšem si tieto pozície do fotiek, do ich metadát, aby tie fotky si už pamätali, že kde boli odfotené a nemusel som to pri najbližšom otvorení zase párovať. Potom si tam nahodím pozadie a začínam mapovať. A čo mapujem? Dá sa mapovať veľa vecí, ale ja sa stretávam najmä so smerovníkmi, s malými smerovníkmi, s naučnými tabulami, s mapami, s prístrežkami, s posedmi, s vyhliadkami. Dôležité pre turistov sú napríklad parkoviska, keď ide niekto na turistiku, tak aby vedel, že kde môže nechať auto. Taktiež už sa dostávame k cestám a môžete vidieť, že pri cestách odporúčam dať aj ich typ alebo ich schodnosť a môžete vidieť, že iné je ísť na bicykli po tej dvojke, čo vidno vpravo hore, alebo po tej peťke, čo je vpravo dole, že na bicykli hneď viem, do čoho idem, akým terénom pôjdem, alebo približne, že či idem po tej lepšej ceste, môžem sa na základe toho rozhodovať. Ďalej mapujeme chodníčky a chodníky a potom prechádzame na relácie, čiže reláciami môže byť turistická trasa, naučná turistická trasa, cyklotrasy, oficiálne lesné traily sa môžu mapovať, bežkárske trasy, taktiež trasy pre jazdu na koňoch. Čo všetko sa dá mapovať? Fakt sa dá mapovať všetko. Napríklad koše, cenníky, kríže, závory, pamätníky. Napríklad v meste sa mapujú aj stromy, alebo som videl naposledy, ma prekvapilo, že sa mapujú aj kanálové poklopy. Čiže fakt, že všetko. A ako si toto všetko zapamätáte? No, zapamätať sa to nedá, na to nám slúžia presety. A keď niečo hľadám, viem, ako sa to volá, tak pohľadám to v presetoch. V JOSME je to na hornej lište, alebo klávesová skratka F3. Zatiaľ, čo v IDE editore je to dosť intuitívne a na ľavej strane vyskočí taká lišta. Keď už neviem, ako to otagovať, dám do Google OSM Wiki a to, čo hľadám a nájdem si o tom informácie. OSM Wiki je taká Wikipedia OSM, ktorej sú, keď sa s niekým hádate na základe tohto, mu môžete povedať, že ja som tu mapoval na základe tohto, podľa tohto to má byť tak. A keď je to tak napísané fakt na Wiki, tak on sa s vami hádať nebude, lebo je to tak na Wiki. Nakoniec všetko, čo som zmapoval, musím na server nahrať a pridať k tomu dobrý komentár a taktiež zdroje, ktoré som použil. Nakoniec ja pridávam ešte fotky na Freemap, keď napríklad spravím chybu, alebo niečo mi nesedí, že som niekomu inému, že som to zle zmapoval, môže si pozrieť fotky a na základe fotiek vie posúdiť, áno, pridal tam ten kríž, je tam kríž, tak je to kríž. A teraz najčastejšie chyby, s ktorými sa stretávam. Meno objektu nie je to, čo ten objekt je. Čiže meno objektu nie je naučná tabuľa kukučka, pretože meno objektu je len kukučka. A to naučná tabuľa, na to máme zvlášť tagy, že je to tá tabuľa. Ďalej, meno relácie cykloturistickej alebo turistickej nie je to, odkiaľ a kam tá trasa vedie. Čiže nedáme, že meno relácie je, že bod A, pomlčka bod B, pretože to je blbosť, ale väčšinou meno relácie je nejaká cyklomagistrála alebo tak podobne. Tagy, ktoré nepoznáš, nemáš, pretože ich nepoznáš, nevieš, čo znamenajú,
alebo si to nájdi na Wiki, alebo ich nechaj tak. Z ostatných map sa nekopíruje, nedoporučujem to, lebo je tam iná licencia. Oni majú, no, to je nadlhšie. V každom štáte sa turistika a cyklistika mapuje troška odlišne, keďže keď idete do zahraničia, oni nemajú C-čka, oni nemajú pásové značky ako u nás, čiže je to iné. Ďalej cykloportál, to je taký portál, kde sú cyklotrasy, je možné použiť len námety na výlety, nemôžeš si z neho stiahnuť GPX-ko a rovno to pridať tú cyklotrasu do mapy. Taktiež pred uploadom, predtým, než to nahráš na ten server, porozmýšľaj, či si nespravil nejakú blbosť. Také kritické myslenie treba mať. Taktiež nejasný popis zmien. Keď pri každom chainsete napíšeš to isté, tak ja neviem, čo si tam upravil a mi to príde podozrivé, napíšem ti to. Zdroje treba uvádzať pri uploade. A taktiež cyklotrasou alebo turistickou trasou nie je to, kde sa dá prejsť na bicykli. To, že ty chodíš po jednej ceste 10-krát, 2-krát denne do práce a z práce, neznamená hneď, že je to cyklotrasa. Taktiež reaguj na komentáre od komunity. Vyzerá to takto, príde ti o tom e-mail, vľavo dole, priamo na stránke OpenStreetMap je kolónka, kde sa to dá komentovať, okomentuješ ten change a komunikuješ s tým, kto ti to tam napísal. Nebuď ako títo ľudia, napísal som veľa ľuďom a dosť veľa neodpovedali. Jeden z 10 sa nájde, ktorý to upraví, ale lepšie je dať tomu druhému, čo ti to napísal, vedieť, že áno, opravil som to, pardon, alebo tak podobne. Dokonca aj z map.cz mi neodpovedal, možno zobral tú informáciu si k srdcu, kto vie. A je to také jednoduché, stačí napísať text a stlačiť tlačidlo okomentovať. Tak ako som spomínal, najužitočnejšou stránkou je OSM Wiki. A taktiež, keď už nevieš nájsť to, čo hľadáš na Wiki, je tu slovenská OSM komunita, ktorá ti určite pomôže, Čiže praktická ukážka, keďže máme dosť času, tak môžeme ísť na praktickú ukážku. Pripravil som si tu takú modelový príklad. Čiže zapnúť ukazovanie kláves, zapnuté. Vložím GPX súbor, čiže idem k súborom, vyberiem súbor, ktorý chcem vložiť, vložím ho do JOSMu, toto som prešiel dneska, vyberiem všetky fotky, vložím fotky, fotky mám vložené, teraz vpravo hore kliknem na fotky a skorelujem ich na ku GPX-ku, vyberiem GPX-ko, nastavím offset, keď tak zaškrtnem toto políčko, že aj tie, čo už majú nejakú polohu, chcem skorelovať, skorelujem, kliknem ešte raz, spravím nad tlačítkom na obrázky a zapíšem do hlaviček súborov tieto pozície, aby všetky súbory si to pamätali. A to je všetko. Fotky už si teraz aktuálne už pamätajú tú pozíciu podľa GPX-ka. Ďalej tu máme nahratie fotiek na FreeMap, čiže teraz už som spravil to, že tie obrázky si pamätajú, kde boli spravené. Zoberiem pre ukážku len prvých 10 fotiek, preťahnem ich na FreeMap, skontrolujem, že či som dobre ich či na nich nič nie je. Môžem pridať nejaký tag, napríklad cyklorás, cestník alebo podobne. Aktuálne tam nič také nemám, čiže to len pridám a dám nahrať a fotky sa nahrajú. Väčšinou to ide pomalšie, pozerám, že to ide celkom rýchlo. Čiže máme 10 fotiek nahratých na FreeMap. Takže mám tu ďalšiu úlohu. Tu si priblížim, stiahnem si dáta. A teraz ešte si pridám podkladové mapy, aby som niečo videl. Zle som klikol. Toto keby sa dalo skryť, tu horná lišta mi zavadzia. Tak to spravím takto. Takže zakresli budovu. Tu nám chýba budova. Čiže na ľavej strane si vyberiem asi to, áno, toto. Ja už to mám v ruke, čiže ja stlačím Ačko a pekne zakreslím budovu.
Čiže ako môžete vidieť, ide to v JOSME aj na 6 klikov. Teraz ju musím spravohliť s priečkom, ešte jej pridať, že je to budova. A až teraz je to budova. Zatiaľ čo? Keď stlačím Bčko, alebo niekde to je tu aj vľavo, ale neviem, že kde. Stlačím Bčko, kliknem raz, dva, tri a mám z toho celú budovu. Pridám teraz, aktuálne môžeme pridať cestu, stiahnem si tu dáta, lebo som ich nestiahol. Kliknem pravým, nakreslím cestu. Taktiež tie klávesové skratky, na schvál som tu spustil na ľavej strane, klávesové skratky, že keď si pozriete záznam, budete to vidieť. Taktiež tu na ľavej lište, tí, čo pozeráte záznam, pekne sa to tu mení. A teraz si vyberiem presety. Nájdem si, že je to servisná cesta. Našiel som si servisnú cestu, vyberiem. Ešte sa ma to opýta na nejaké prídavné tagy. Ja to nechám voľné a len pridám. A aktuálne som z tej cesty spravil servisnú cestu. Ďalej, tu mám pridaj otváraci hodiny. Ako som išiel, odfotil, spravil som si fotku s otváracími hodinami. Čiže to je táto automýváreň. Kliknem na Add a odpíšem otvárací hodiny, je na to tak opening hours a vidím, že pondelok až piatok majú od 8. do 18. a v sobotu od 8. do 15. Jednoducho, na toto existuje dobrý nástroj, overovací, keď neviem, tak skočím na stránku, na ktorej si to overím. Stránka je tu hore, mali by ste ho pekne vidieť. A vložím to, áno, nemám tam žiadnu chybu. Keby som tam mal chybu, vyzerá to takto, je tam chyba, dačo si spravil zle. Čiže vrátim sa, pridám to tam a už vidím, že tá umýváreň má otváraci hodiny. Ďalej, tu mám prechod, ktorý tu chýba, taktiež chodník je úplne v ceste, čiže ho spresním tak, aby chodník sedel s realitou a zároveň nešiel do cesty. Tu použijem nástroj Add Nodes at Intersection, aby sa mi to prepojilo a pridám tu na preset, zase si nepamätám, aké sú na to tagy. Nájdem si crossing a vyberiem, pridám typ, že je to nekontrolované a že je to zebra a je tam prechod. Ďalej tu máme, že smerovník, napríklad tento smerovník, som tu, mám tu milión fotiek, ale smerovník som tam nenašiel, ale v najbližšej dobe asi bude pridaný, pretože sa tu končia dve cyklotrasy, takže jednoducho len označím, že hlavný tak, označím, že aktuálne sa to tu nenachádza, čiže disused. A potom, keď sa to tam bude nachádzať, tak to tam niekto upraví, že už to tam je. A ešte posledné, čo som si pripravil, je tento smerovník, ktorému tak niekto odbil posledné značky, ale mapujeme podľa reality, nie ako to bolo, lebo v prezentácii som mal tento istý smerovník, keď tam ešte tie značky boli, ale aktuálne sa nenachádza, čiže keď si kliknem na smerovník, vidím, že sú tam tri cyklotrasy, zatiaľ čo na tej fotke sú len dve, čiže červená a modrá, žltá už tam není, čiže žltú z toho smerovníka môžem aktuálne odstrániť. To je táto, čiže jednoducho ju vymažem a už tam není. Čo ešte napríklad môžem ukázať, je aktuálne most v Žiline, ten tunel je uzatvorený, niekto to tam už ráno označil, lebo je uzatvorené len od dneska, čiže je tam access no, ale ja som si všimol, že tento most aktuálne tam nie je, čiže nastavím, že železnica je v rekonštrukcii, a pridám, že v rekonštrukcii je železnica, pretože som vymazal, že je to železnica. Aktuálne, keď to nahrám na server, už to bude tam. Čiže teraz to nahrám,
Vypíše mi to nejaké erory, väčšinou to riešim, teraz pre ukážku nie sú to nejaké závažné erory, čiže pokračujem a napíšem, že som sa bol prejsť, prechádzka a že ja používam at, že som bol v Žiline. Vidím, že som to zle napísal. Nejako to nefunguje. Tak napíšem len Žilina. A teraz, čo som použil? Použil som ortofotomozaiku a taktiež prieskum, že som to preskúmal sám. Teraz to nahrám na server a aktuálne do jednej minúty máme výhod, free map, čiže to je výhoda na free mape. Do jednej minúty to tam budeme mať, čiže sa môžeme pozrieť na, napríklad na ten most. Ešte stále tam je, čiže počkáme si pol minútky zatiaľ. Môžem ukončiť prezentáciu a na konci prezentácie to ukážem. Takže ja zapnem naspäť prezentáciu a nakoniec prezentácie by som sa chcel poďakovať pánovi Martonovi, ktorý ma priviedol k tomu mapovaniu a vďaka nemu som objavil toto mapovanie, že to existuje a že to, takto to funguje. Potom Martinovi by som sa chcel poďakovať, vďaka ktorý sa stal mojim mentorom a veľmi veľa z toho, čo som vám dnes ukázal, viem vďaka nemu, on mi to veľa z toho ukázal. A ďakujem ďalej Dotkovi za usmernenie a komunikáciu, organizátorom mapatonov za školenia, na ktorých som získal základy mapovania a taktiež pánovi Ofukanému za príležitosť tu dneska prednášať. A nakoniec taká básnická otázka, že ako investujete svoj voľný čas vy. A ja sa ospravedlňujem, keď som bol príliš rýchly, ale k dispozícii bude videozáznam, ktorý si môžete spomaliť, pozrieť trikrát, čiže malo by to byť v pohode. Ešte raz ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa raz stretneme na nejakej mapovačke. A keď máte nejaké otázky, vidím, že v čete ich pribudlo celkom dosť. Alebo vľavo dole sú moje kontakty, buď priamo cez OpenStreetMap, alebo na maily ma môžete kontaktovať. Ešte predtým, než začnem otázky, môžeme pozrieť na FreeMape ten most a keď refreshnem stránku, most je už v rekonštrukcii. Čiže aj takto môžete overiť svoje chyby.